Tam je také dievčatko? Kto to je? Bubo. Poď sa učiť sa do toho videa. Počkaj. A daj maminke pusinku radšej. Nedáš pusinku? Nedá. Nedá? Pozrie sa. Mama nedá. Nedá pusinku? Dá. Pusinku! Zadaj, pozri sa. Aké svetielko. To je super. Počkaj, dáme sa takto. Dobre? Dobre máš? A čo tam účes? Veď ostaň pri maminke. Na chvíľočku. Kde je? No kde je? No neviem, no spadlo to. Ninka to shodila. Rýchlo, Ninka! A maminka ti požičia... Ukáž? Ukáž, ako vyzeráš? Up. A jej. Aká krásna. Aha. Perfektná. A ukáž, ešte poď, postav. Postav sa, hore. Pretože ty nemôžeš ani sekundu byť v kľude, že? A pusu. No, krásne. Tak, a ukáž, ešte maminka pápa. S kockou. Tak, s kockou pápa. A daj ešte pusinku jednu. Ach, jaká sladučka. A povedz, mama. Mama. A tata, tata. Tata. A povedz, kde je? Kde je? Kde je kocka? Počkaj, maminka ti podá. Ahojte. Bum. Zakývala. No a kok. Krásne. A pošli pusinku. No tak dobre, no maminke môžeš vždycky dať. To je jasné. No. A aj by som sa s vami uvítala a tak s Ninkou, ale ona tu nevydrží ani minútu, lebo ona práve odchádza. Lebo nie, to sa nedá, proste ona neostane ani sekundu. Ale ona sa nevyrovná, lebo jej sa to páči. Ona sa nevyrovná, lebo jej sa to páči. A daj ťapku, ťap. Ešte, ťapko. No ako sú pyšne, ako sú pyšne. Ahojte, vítam vás pri novom videu. A toto je update dieťatka od 9. do 12. mesiaca, aj keď už máme nejaký dvojmesačný skos. Takže vlastne bude to taký update okolo roka našej Ninky. Ako ste videli v intre, áno, snažila som sa ju tu udržať, ale bolo to márne, takže musím tu ostať dneska sama. No uvidíme. Každopádne nachystala som si poznámky, myslela som si, že to prebereme s Ninkou, ale bohužiaľ s Ninkou to neprebereme. Už teraz som to vlastne spotená, ale akože pohodka. Najprv na čísla, vždycky vám hovorím čísla, lenže teraz vlastne naše toto obdobie života bolo tak chaotické, že ja som ju ako keby proste nepomerala, alebo proste som nestihla, ani som nemala na čom. Každopádne teraz má nejakých 10, skoro 11 kg, tak ja si myslím, že tých pár mesiacov dozadu možno mala tých 10 a oblečenie má 86, tak to je bez šance, že by som ju teraz odmerala. To asi možno v spánku a to akože možno len, takže nejaká taká je tá výška. Ona sa zdá aj taká oproti rovesníkom aj vyššia a samozrejme aj ťažšia ako proste všetky naše deti a ako aj rodičia, teda my a môj manžel už všetci nám hovoria, alebo teraz sme oveľa ťažší ako nám ľudia proste typujú. Čo sa týka zubov, keď mala jeden rok, tak mala 4 zúbky. Teraz má 1 rok a 2 mesiace a troška a má 12 zúbkov. Takže vlastne ako dlho čakala, kým tie zúbky začali rásť, tak vlastne za tieto posledné 2 mesiace jej dorástlo proste plno zubov. Zvláda to celkom dobre, niekedy má teplotu, tak jej niečo dáme na to zníženie tie teploty a dá sa povedať, že aj proti bolesti, ale akože
ale myslím si, že iné deti sú počas tohoto zubovania oveľa náročnejšie. Čo je také funny, je, že oni vôbec nešli podľa správnosti, proste podľa, ako keby podľa správnosti, podľa tabuliek idú najprv prvé dva spodné zuby, potom prvé, potom horné, potom k ním idú tie ako keby dvojky a potom idú stoličky a tak. A jej vlastne to išlo, že... A počkaj, musím si teraz spomenúť. Jej vyšiel jeden dole, hore dva, dole jej začali ísť také ako keby tie druhé zuby a stále jej jeden chýbal a proste hore už začali ísť stoličky, bola úplne taká štrbatá. Akože bolo to také roztomilé, ale to len tak akože na okraj. No, čo sa týka Ninky a jej takých pokrokov, vlastne od toho 9. do 12. mesiaca, ona na rozdiel od Adama štvornožkovala, potom sme ju skúsili dať do chodítka, úplne na ňom trielila, ale nebavilo ju to, tak ako Adama. Adama to veľmi bavilo, lebo pre neho to bol taký ako keby nový postup, že sa môže niekam dostať, kde by chcel. A ju to veľmi nebavilo, lebo ona je strašne vrtká a ju to brzdilo. A ona keď sa dostala niekde do rohu, tak proste už sa tam zastavila, nevedela sa odtiaľ zobrať a proste bola skôr tomu zlá. Takže to bolo iba takú chvíľku, také obdobie ešte v Írsku, ale veľmi skoro sme vlastne chodítko zbalili. To bolo naozaj možno, že 2 týždne, 3, už si dobre nepamätám. A veľmi rýchlo už potom začala chodiť v postielke, proste v krúžku, okolo nábytku. A začala chodiť tak chvíľku po prvých narodeninách. Naozaj iba chvíľku. A myslím si, že aj na Instagrame je presne také videjko, že kedy začala chodiť a kedy to bolo. A bolo to trošička po prvých narodeninách. A vlastne bolo to už tu na Slovensku. Ďalšou takou veľkou zmenou alebo takým milníkom pre mňa aj pre ňu bolo končenie kojenia. Bola to taká troška kritická situácia. Ja som si myslela, že určite potiahnem aspoň do roka, ale ona sama sa proste prestala kojiť. Nie, že nepotrebujem žiadnu kritiku. Ide vlastne o to, že nie je to tak, že ja by som to nejako vzdala. Naozaj sme sa trápili možno 2-3 týždne. Vlastne išlo o to, že my sme boli na dovolenke na Slovensku na jar a neverila by som tomu, že sa to môže stať, ale Ninka bola aj chorá, aj vlastne išli aj zúbky nejaké a dosť veľa sa kojila a mne popraskali bradavky. Tak ako popraskajú, keď sa vám dieťatko narodí. Akože bolo to peklo, tá bolesť bola neskutočná, ja som si myslela, že sa to proste už takto nemôže stať, že ja už som taká profesionálna kojička. No ale stalo sa to. Ja som, čo sa týka mňa, tak ja som tú bolesť ako keby prekonala, vždycky som zatiaľa zuby a tak. Ale Ninka sa začala hnevať. Ja neviem, že tým, že vlastne to bolo popraskané, že či napríklad do mliečka sa dostala možno nejaká krv, alebo možno aj nejaký hníz proste z tých chrasty, alebo čo. Ale Ninka sa začala hnievať, začala sa otláčať, proste začala ma biť a tak. Proste capkať a nechcela sa kojiť. Takto sme bojovali nejaký týždeň alebo niečo také a ja som to ako keby proste... Tie bradavky sa mi nehojili, tak som si povedala, dobre, už je dosť veľká, tak proste sraň to tak, že budem kojiť iba v noci, keď ona bude spať a vlastne si nebude uvedomovať, že kojí. No a to fungovalo asi jeden deň a na druhý deň sa proste zobuď, ona sa začala proste v tú noc budiť a znova sa rozčuľovať a proste ma ťapkať a proste bolo to na nič. Bolo to frustrujúce aj pre mňa, aj pre ňu to bolo frustrujúce, lebo proste chcela sa napiť. Tak v jeden deň, neviem aký, som proste kúpila Aptamil, čo je vlastne slovenská verzia je Nutrilon, lebo ja som vedela, že na Slovensku Nutrilon nie, takže v tom prechode, aby nemusela si zvykať na iné mliečko. Samozrejme, že som si poplakala, keď sa to dialo, aj keď som ju s tou fľaškou videla. Ale to, ako jej to strašne zachutilo a aká ona bola šťastná, doteraz to má, keď proste s fľaškou k nej idem, ona je úplne šťastná, jej to chutí, oddychne si pri tom
A naozaj bolo by to ešte oveľa ťažšie, keby napríklad to mliečko nechcela, lebo ja som chcela, aby proste ešte ďalej pokračovala v nejakej forme mlieka. Takže som bola šťastná a som šťastná za to, že jej to tak chutí a vlastne takto sme skončili s kojením. Bolo to v nejakom na začiatku 11. mesiaca alebo tak. Takže pohode, bolo to skoro do roka, len som to nečakala. Ja som proste bola v tom, že ešte idem ďalej kojiť a nečakala som to tak. Moje deti sú v tomto úžasné, že obidvaja sa sami rozhodli, kedy prestali kojiť. Viem, že ľudia s tým majú trampoty, a keď chcú s kojením prestať, ale tak moje deti sú božie. Aha, keď sme ešte v tom jedálničku, tak Ninka preferuje ešte stále takú mekšiu, vodnatejšiu stravu. Najviac má rezancovú polievočku či zeleninovú alebo kuraciu. Proste vývar má najradšej. A potom má rada ovsené vločky, proste tú kašu a takéto proste mäkké jedlá. Keď sama je, že napríklad má kúsok chlebíka alebo jablčko, tak si odhryzne, s tým nemá problém. Ale proste na lyžičke má s tým problém a ja si myslím, že je to troška spôsobené tým, že ona dlho tie zúbky nemala, tak ona vlastne nežula. A teraz si ako keby na to zvyká a ona si tak neverí. Ona proste napríklad má rýžu alebo čo, dá si ju do úst a ona proste ako keby nevedela ešte, čo s tým má robiť. Takže vlastne stále skúšame nejaké nové veci a robím to tak často, že ona si to, že jej to proste dám a ona si to sama dáva a keď si dáva sama, tak si viacej verí a viacej to je. Čo sa týka spánku, Ninka spala dvakrát do dňa. Úplne donedávna, teda do toho roka totálne spala dvakrát do dňa, lenže potom už začala mať taký problém, že po obede nemohla zaspať, potom zaspala neskoro a keď zaspala neskoro, potom nechcela večer zaspať, tak proste jedného dňa som to tak ako keby utiala trocha a sme povedali, dobre, že skúsime potiahnuť ten prvý spánok na vyššiu hodinu a ten druhý spánok proste vypustíme. Niekedy, keď vidím, že je taká úplne unavená, tak si ide poležať, napríklad vypije si mliečko, ona si troška oddychne po hodinku v postielke, už nespí, ale jej to tak pomôže a zase sa naštartuje do novej hry. No a ten spánok pomaličky posúvame a vlastne od tej 10. Už sa mi ho podarilo, alebo teda sa nám ho podarilo posunúť na 11:30, ale budeme sa to snažiť tlačiť ešte k tej 12:00, aby vlastne, keď Adamko príde zo škôlky, tak aby vlastne si mohli ísť ľahnúť spolu, čo bude aj pre mňa dobré, že vlastne bude mať možno nejaké 2 hodinky, verím si však, a proste na nejaké iné činnosti. Čo sa týka takých charakterových vlastností, to už som spomínala, že proste všetko sa mi zdá, že s Ninkou ide rýchlejšie ako za Adamkom, ale ona je celá proste rýchlejšia, na čom vôbec nie je nič zlé, a je proste živá, je paličatá, je proste strašne aktívna, ona keď je nejaká hudba, ona hneď tancuje a proste úplne na nej vidno, ako napríklad sa vie nahnevať. Ona si vymyslí proste z tej svojej hlavičke, že sa hrá s nejakou hračkou, hej, tak ona sa rozhodne, že nejaká drevená kocka proste s nejakou loptičkou sa majú spojiť. A proste to vidíte, ako ona ich proste spája a sa jej to neprilepí. A proste úplne, tak sa stala taká situácia, že sa to snažila niečo, proste nejaké dve veci k sebe ako keby pripojiť. A sa jej to nepodarilo, tak tým šmarila o zem, vykrčala to, sama sa hodila a ešte o zem, akože úplne frustrácia, nevedela sa s tým vysporiadať. A ten človek na to pozerá, že to je také dieťatko a že proste kde sa to vzalo, tie emócie, tie nervy a proste čím ďalej bude s ňou sranda väčšia a väčšia a už sa neviem dočkať puberty. Takisto, čo je úplný rozdiel od Adama, je, aký ona je bordelár a aký ona je rozvláčač veci. Adam, keď si niečo zoberie, to vždycky mal, tak od začiatku, keď si niečo zoberie, tak to pekne odniesie, odkiaľ to zobral. To jedno, či je to hračka, či je to zubná kefka, či je to hrniec zo skrine. A ešte, keď je niečo také, že napríklad bolo to na linke, on si to odtiaľ vypýtal, pohral sa s tým a dali sme to naspäť na kuchynskú linku a ja som to posunula napríklad 20 cm na nejakú stranu, tak ma upozornil, že to mám proste vrátiť naspäť. A to naša Ninka. Všetko ona vyťahuje. Ja
hračky sú všetky všade, ona ide, má plné ruky nejakých hračiek a potom zbadá niečo úplne ešte také zaujímavejšie, tak to proste všetko pustí voľnopádom a proste ide si za ďalším, vyťahuje všetko zo šuflíkov. Ja napríklad ukladám veci zo sušičky, narobím si kôpky, idem napríklad na vecko, na 3 minúty prídem a proste z tých mojich komínkov je proste jedna veľká kopa. Nemôžem s ňou vyberať zmyčky, lebo ona vyberá oveľa rýchlejšie ako ja. Proste taký šinter. Na druhej strane, keď zasa, tak je úplný pohodlniak. Ona ma zoberie za ručku, odvedie ma na gauč, ľahne si, pritiahne si deku, proste sa tak akože zašuchorí, ukáže mi na telku, že by si prijala niečo pustiť. Najobľúbenejšie programy sú samozrejme Fihadalala a Spievankovo, lebo sa tam spieva, ona má rada hudbu, tak a ešte takisto ona je úžasné tulidielko. Proste ona sa, iba napríklad robím niečo na zemi, ona sa mi vtlačí proste túto na hruď, túto si proste schová hlavičku a ešte si povie, že tak. Takže to je také roztomilé, lebo ona sa strašne rada túli a proste vrie sa, kde potrebuje a keď proste sa chce pritúliť. Je to také úžasné, lebo napríklad zase Adama na druhej strane, to treba ho nutiť, pučiť, aby vôbec nejaké ňuňko sa z neho akože dostalo. Ďalšou takou funky vecou je, že ona všetko háže do koša. Proste to je teraz najväčšia zábava, že hádže sa všetko do koša, takže každýkrát, keď hádžam do koša niečo ja, tak najprv si otvorím, pozriem sa, že či náhodou tam nie je niečo, čo by sme potrebovali a potom povyberám to a potom vlastne priložím do koša, čo mi treba. Tieto videá sú super, lebo často sa stáva, že ja mám také tie knihy, do ktorých zapisujem veci, ale často sa stáva, že proste zabudneme na hocičo. A tak som celkom rada, že si aspoň takéto updaty robím, lebo možno keď sa spätne pár rokov na ne pozrieme, tak sa zasmieme, lebo proste človek zabúda a takéto drobnosti sú proste úžasné, keď si niekde zaznačíte a ja si to takto značím na video a šerujem to s vami. Takže ešte chcem vlastne niečo bolo v tom intre, čo Ninka robí, ale chcem si to ako keby zopakovať, že čo vlastne v svojom veku vie. Ona strašne rozumie. Niekedy s manželom sa na mňa pozeráme, že to čo bolo zase, lebo sa nám zdá, že taký malý človečik nie je schopný proste takto rozumieť. Ja jej napríklad poviem, že chod do izbičky, donies niečo, konkrétne, že niečo a pôjdeme sa hrať, tak ona ide a ona to donesie. Alebo si prosí vreckovku, tak jej ju podám a jej poviem, či tak autori si pusinku, tak autori si pusinku a nožtík, tak si priloží konožtíku a zrobí, že akože fúkne a učí si vlásky a proste hoci aké také pokyny, ona proste všetko to rozumie a tak je úžasná. A čo sa týka takých vecí, že čo vie ako napríklad hovoriť, tak vie samozrejme povedať, že nie, alebo teda sama si vie presne vybrať, čo si praje. Dokonca by si chcela aj vybrať oblečenie, ale akože ho, na to máme dosť času. A ďalej vie povedať mama, tata, baba, nejaké zvieratka vie povedať, že ako robia, teda keď sa aj chce samozrejme. Vie povedať, že vidíš, to je také úplne roztomilé, vidíš, alebo keď niečo spadne, tak, alebo keď hľadá, tak chodí, že kde je. A potom, teraz má najnovšie, že a ja, takže keď niečo, tak a ja. Že si proste niečo praje. A najvtipnejšie je to, čo si chcem tu natočiť, aby som sa o 10 rokov na to pozrela, je, že ona namiesto toto hovorí koko. A je to také roztomilé, lebo ideme po obchode, ona sedí proste v tom vozíku a prštekom ukazuje a koko. Akože čo si praje, asi aby maminka kúpila, alebo ja neviem, asi tak nie. Ešte poslednou vecou, ktorú tu mám v svojich poznámkach, tak takisto si ju tu chcem zaznamenať aj pre vás, aj pre seba, je, že ona je úplne závislá na cumlíku. Adam v jej veku už cumlík nemal. No a tu budeme mať problém a neviem, ako to budeme riešiť. Viete, s cumlíkom je to tak, že vlastne aj rodič, aj dieťa musí byť pripravené na to, že sa toho cumlíka idú vzdávať. No a neviem, či som ja na to pripravená, lebo niekedy mi to riadne pomôže, že proste už mi prestáva húčať, že mi tak húči v hlave, že si poviem dobre a ozrobím, že a
trocha si aj moja hlava oddychne, takže ja nie som na to pripravená a ona vôbec nie je na to pripravená. Oh, takže tu budeme mať určite problém s cumlíkom a bude to maze. Takže toto by bol vlastne update našej Ninky. Je úžasná, to som už asi povedala niekoľkokrát. A toto je vlastne video, kedy sa s Ninkou zase rozlúčime. Takisto som to robila aj takto s Adamkom. A už jedné updaty jej nebudú. A myslím si, že už ich bude vidieť len, ak budem ešte točiť, čo teda plánujem What I Day Today, tak tam ich bude vidno, tak budú tam nejaké klipky s nimi. A proste moje sociálne siete sú nimi plné, či už nejaké videjka, alebo nejaké fotky, takže ak ma ešte nesledujete, dole máte linky, môžete sa na ne pozrieť. No a ďakujem vám za pozretie tohto videa a uvidíme sa v ďalšom. Čaute zatiaľ!